Nikdy nerob predkopávanie týmto štýlom. Vychytaj tieto chyby a urob predkopávanie oveľa efektívnejším. Nastav si stroj tak, aby si zaberal hneď od spodu. Válček plus minus nad členky, čo je oveľa ideálnejšie a zároveň dokážeš špičky ťahať smerom ku kolenu a týmto pohybom dokážeš lepšie stabilizovať koleno. Čo sa týka opierky, mala by byť tak, aby si mal plus minus centimeter 2 vôľu medzi kolenom a operadlom. Pohyb stroja a tvoj klb chceš mať v rovnakej dráhe, aby tvoj pohyb bol plynulý, tak ako je stroj konštruovaný. Najväčší efekt aj podľa štúdií ukazuje práve spodná fáza a hore to určite stlač, urob kontrakciu. Natiahneš, stlačíš, podržíš, pomaly kontrolovanie 2-3 sekundy dole. Určite sa nedrž stehien, ale chyť sa na to určených úchopov, ktoré na danom stroji určite máš, prípadne ak máš kratšie ruky, kľudne sa chyť o niečo vyššej opierky. Vďaka tomu sa ti nebude